množstvo z nás si kvôli COVID-19 naplnilo dávno odkladané plány. Peter Šarka Novák je opačný prípad. Jemu sa na ne nepodarilo nájsť čas. Kedysi jeden z najobletovanejších mužov nášho showbiznisu je dnes vzorným manželom a otcom dvoch rozkošných detičiek. Šarkan je populárny moderátor, no predovšetkým hudobník, ktorý tiež ako množstvo jeho kolegov z branže stále nemá veľa príležitostí, do čoho pichnúť, keďže je situácia taká, aká je. A tak prišla na rad realizácia plánov. Si taký akčný, že furt musíš niečo robiť? Že neustále sa vrtíš a volá, čo vymýšľaš? No, žiaľ, hej. A teraz, keďže tých možností menej, tak akože máme upratanú záhradu. Ale tak som si myslel, že sme doma, že na všetko čas. Ani nie. Ako sa hovorí, človek mieni, pán Boh mení. A tak sa z jeho plánov, hoď smelých, stalo toto. Zatiaľ už teda prešlo pár týždňov a ešte nič, tak som chcel, že niektoré veci, že budem viacej cvičiť na hudobnom nástroji, že si sa vrátim k takým rozpísaným veciam, na ktoré nie je čas a proste takéto tieto veci, že už minimálne mám zorodený taký zoznam, že čo s týmto všetkým. A no, fakt, že paradoxne sa ťažko hľadá ten čas voľný, aj keď ho máme teraz veľa. Viete, čo je zdrojom nedostatku jeho voľného času? Rodina. Milujúci otec a manžel sa svojim najdrahším maximálne venuje. Tým pádom, že človek má tie dve deti a tie proste sa zobudia ráno a idú spať takisto a nevedia, že niečo sa iné deje, tak s tým je dosť veľa. Musím povedať, že obdivne všetkým matkám, ale teraz tak zhliadam, že to dávajú aj rodičom. Zmena predtým zabehnutých režimov sa na jeho vzťahu s manželkou nepodpísala. Možno aj preto to. Zaklopujem. Zatiaľ dávame. Máme šťastie, že teda máme aj záhradu a máme les hneď vedľa a tak ďalej a tak ďalej. A nejak sme si to hneď tak nasetapovali, aby sme si úplne neliezli na nervy, že si tak striedame aj nejak s tými deťmi a aj teda, aby každý mal nejaký taký svoj čas na úplne svoje blbosti, akékoľvek sú, že či si chceš len čítať alebo ladiť gitaru, alebo čokoľvek. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.